je dobrá. Napísa jej milá holubienka si váš. Však je dobrá, však je dobrá. Napísa jej milá holubienka si váš. Však je dobrá, však je dobrá. Už som sa napíla, už je mi dosť. Už som sa napíla, už je mi dosť. Ďakujem ti, milý môj holúbek si, za úprimnosť, za úctivosť. Ďakujem ti, milý môj holúbek si, za úctivosť, za úctivosť.